Ale dobre, ja ti poviem. Dneska bol pekný deň. No bol? No aj ja a hovorím. No a... Ty stále iba uznáš. Áno, dneska bol pekný deň. Tam bol mráčik. Bol tam mráčik? Nie. Ty buď ticho. Dneska hrmelo. Ty srando, áno, hrmelo, vieš čo? Dneska hrmelo. Ježiši, ale Erika, v mojej ryti dneska hrmelo, keď som bol ráno na záchode.